Milí spoluobčania, dovolte mi, aby som vás privítal na tomto už tradičnom podujatí Stavaní mája, ktoré patrí medzi tie najkrajšie na Slovensku, ale i v Záluží. Aj v našej obci sa tradícia Stavania mája udržuje, teší sa veľkej obľúbe a verím, že ju budete mať to i naďalej udržiavať pre ďalšie generácie. Za účasti domácich obyvateľov a návštevníkov našej obce sa dnes symbolicky rozlúčime so zimou a oslámime magické jarné obdobie. Počasie, ako vidíte, nám dnes praje, dúfam, že nám nepríde nejaká búrka. A verím, že dnes to bude dobrá nálada a že sa budete dobre baviť a tancovať až do rána. Prajem vám všetkým pekné popoludnie a ďakujem, že ste prišli. Ešte taká malá vec. Dneska mám môj vnuk 3 roky, takže chcem mu týmto zagratulovať. Som aj pozvať sem, že nám on voľačo povie, ale nevidím ho nikde, takže ďakujem. Ďakujem pánovi starostovi za príhovor a ešte poprosím pána Mariana Kieriho o pár slov. Ďakujem za slovo, pani moderátorka. Vážený pán starosta, vážený pán riaditeľ, pani riaditeľka, dámy a páni, milé deti. Ešte predtým, než prídem slovom k tej téme, prečo sme tu, dneska ráno si otvorím nitrianske noviny a vidím, že veľké Záluže bolo úspešné vo futbale. Včera porazilo silné mužstvo z Veľkého Lapáša 2-1, takže gratulujem. Priznám sa, že ako bývalý ligový rozhodca stále sledujem výsledky futbalistov, či už nižších alebo vyšších súťažiach. Ale prečo sme dneska tu? Ako povedala pani moderátorka a pán starosta, je to o tradíciách a som veľmi rád, že tradície stavania 1. mája sa zachovali na Slovensku až dodnes. Niekedy išlo o mladý stromček, ktorý symbolizoval víťazstvo jary nad zimou, alebo ak chceme v inom význame víťazstvo života nad smrťou, pretože na jar sa všetko prebúdza k novému životu a máme všetko zakvitnuté. Tam, kde sú mladé dievčatá, súce na vydaj, stavajú ich mládenci, alebo tak ako teraz tu u vás vo Veľkom Záluží sa stavia centrálny maj pre celú obec.
Ešte boli 4 týždne do vojny.
Aby mi odpustil, čo som sa ja v tej